Ale keď chytia tých upratovacích lupičov, ja sa prvá hlásim, potrebujem takých. Ja hrozne nerada upratujem a vždy sa stane, že mi zavolá nejaká kamarátka, čo ide ku mne na návštevu. Ja už tak nevolám, ja vtedy viem, mám ako tam máš. Takú, taký trik. Vyložím stoličky na stôl, hore nohami, do prostriedka izby dám vysavač, hrne, teda kýbel s vodou, handry a ona príde a povie, joj, som ťa uprostred upratovaná, ty si taká teda poriadna. A hovorím, nevadí, dám dole dve stoličky, uvarím kávu, vypiju a keď odídem, vezmem vysavač. Odložím kýbel. Takže ja by som len poradila gazdinkám, ktoré majú tento istý problém, aby toto urobili a nečakali na tých nemeckých lupičov, pretože na Slovensku máme tiež výborných. Oni vám tak vedia vybieliť byt, že si ho nespoznáte.